Koľko rokov sa dožívali naši predkovia? Dlhožijúci ľudia nad 140 rokov v Rusku neboli žiadnou raritou. Nikolaj Michajlovič Karamzin 1766 až 1826, ruský historik, spisovateľ, v dejinách ruského impéria tvrdil, že našich predkov storočný vek bol natoľko obyčajným, že Slovania ho nazývali vekom, to znamená, že ľudským životom. Peter I pri spustení svojich protiruských reforiem a celoplošnej likvidácie rodových kníh, každý rod mal svoje rodové knihy, kde boli zapísané informácie zo života veľa generácií, ničil a ďalší zdroj informácií 200 až 300 ročných starcov. Až potom sa mohli začať prepisovať slovanské dejiny. V súčasnosti oficiálne dlhožijúcich nie je veľa. Odstrihnutí od prírody, od rodového spôsobu života, sme stratili vedomosti našich predkov. Zhromaždení v mestách vedieme umelý život v umelom svete, strácame sily, zdravie a degradujeme. To sa týka všetkých ľudí civilizovaného sveta. Ale sú aj teraz ľudia, ktorí si zachovali po predkoch tradície a vedomosti, ktorí neprepili, nezničili si za posledné storočia svoju rodovú genetiku. Títo ľudia nezverejňujú svoj život, ale o nich niekedy na budúce. Môžem len povedať, že zásoba životných síl je u Slovanov na veľa storočí. Ak sa pozrieme do oficiálnej histórie, nájdeme tam pomerne veľa zaujímavých faktov o dlhožijúcich ľuďoch v Rusku. Kapitán Margaret, ktorý vstúpil do služby k cáru Borisu Godunovu, vo svojej knihe Stav Ruskej impérie 1606 s prekvapením písal: Rusi sa dožívajú až 120 rokov a iba v starobe sa zoznamujú s chorobami, okrem cára a šlachty nikto neuznáva lieky. Ľudia vždy zomierajú na choroby a nie od staroby. To je vedecký a medicínsky fakt. A.S. Puškin vo svojich pamätiach opisuje stretnutie so 160-ročným kozákom, ku ktorému došlo v stepi Orenburga. Kozák si veľmi dobre pamätal povstanie Stepana Razina 1667 až 1671, ktorého sa sám zúčastnil. Aj teraz v Aleksandro-Nevskom kláštore je možné nájsť pomníky osôb, ktoré sa dožili zaujímavého veku. Mních Peter Mujfí, ktorý zomrel ako 126-ročný, mních Abraham 115 rokov, známy hrdina V.R. Šeglovský, poslaný na Sibír Potemkinom, zo žiarlivosti zomrel ako 107-ročný. Melinkov Pečerský opisuje jednu gazdinu 114-ročnú a spisovateľ Valentín Pikul 118-ročného mnícha. Noviny Tiflísky list 1904 uvádza, že v dedine Zba v Gorijskom Regóne žije Osetka Tense Abalva 180-ročná, ktorá je natoľko vitálna, že sama vykonáva domáce práce a zrak jej dovoluje ešte šiť. Narodila sa ešte za Petra I. v roku 1724. Na začiatku 20. storočia, keď sa oslavovalo 100. výročie porážky Napoleona pod Moskvou, ruská tlač písala o svedkoch a účastníkoch týchto udalostí z roku 1812, naďalej žijúcich v dobrom zdravotnom stave, ktorí slavili výročie v roku 1912. Seržant Ivan Zorin, 108-ročný, Nadežda Surinoy, 111-ročná, Rodion Medvedov, 139-ročný. V týždenníku z roku 1912 sa popisuje udalosť, kde na cársky dvor priviezli živých účastníkov Borodínskej bitky. Boli to statní, šedovlasí, veľmi silní starci od 115 rokov vyššie. Mnohí sa narodili ešte za Kataríny II. Mnoho svedectiev hovorí o tom, že v minulých dobách obyvatelia Ruska vďaka svojmu genotypu, prírodným podmienkam a zdravému spôsobu života mohli žiť neobyčajne dlho podľa našich súčasných predstav o dĺžke života a pritom si zachovať jasnú myseľ a duševnú rovnováhu. Vo svojej dobe boli veľmi známi sovietskí dlhožijúci Muhamud Ejvazov a Siral Muslimov.
Mahmud Ejvazov z Lerikského regiónu v Azerbajdžane sa dožil 148 rokov. Širal Muslimov z Barzavu 168 rokov. Mal 13 synov, 10 dcer, 106 vnukov, pravnukov a prapravnukov. Na jeho počesť vydali aj poštovú známku. Majid Agaev z Lerikského regiónu 140 rokov, Širin Hasanov 150 rokov. Všetci boli pastiermi. Aj v súčasnosti je dosť aktívnych vedcov a umelcov, ktorí majú viac ako 100 rokov. Chirurg Fyodor Grigorievič Ugulov vykonal viac ako 6500 operácií, zomrel 22.6.2008 a 5.10.2008 by sa dožil 104 rokov. Člen Ruskej akadémie vied Sergej Nikolajský zomrel v roku 2012 vo veku 107 rokov, bol aktívny až do svojej smrti. Na fotografii, vyrobenej v roku 1912 v dedine pod Tobolskom, je 117-ročný Pavel Jakolievič Tolstoguzov, účastník bitky pri Borodine. Vlasy a zuby všetky svoje, takmer žiadne vrásky, tak vyzerali pracovití roľníci do revolúcie. V roku 1912 v Rusku oslavovali výročie 100 rokov od bitky pri Borodine. Cár Nikolaj II a nasledovník Alexej vítajú živých účastníkov bitky pri Borodine. Cárovi oznamujú, že rotmajster Anton Vojvenjuk mal 122 rokov a dvaja jeho spolubojovníci 120 a 133. Plný síl a zdravia, taký bol ruský slovanský národ. V roku 1958 na základe zaujímavých výsledkov Ústavu genontológie, čo je výskum liečenia starých ľudí v Rumunsku, založili podobný ústav gerontológie SSSR v Kieve za podpory vlády SSSR a Stalina. Začala sa výskumná pátracia činnosť po dlhovekosti. Riaditeľ ústavu Dmitrij Čebotarev a jeho spolupracovníci, okrem iného, našli v Achbásku staré náhrobky s nápismi podobného znenia. Kuba Ali sa dožil 300-ročného veku a zomrel vo vojne s Adžar Chránom v dôsledku strely do srdca. Churme Bajk sa dožil 245 rokov, keď bola ešte dievča, vydala sa a vo veku 105 rokov porodila syna, veľkého bohatiera a podobne. Výpis cirkevnej knihy Ruskej ríše o narodení a úmrtí ľudí zo 17. / 18. storočia. Ako to teda bolo s dĺžkou života našich predkov? V carských časoch sa narodenie a smrť zapisovali do cirkevných kníh, uvádza sa tam vek reálnych ľudí s menami od 100 do 180 rokov života. Čo si o tom myslíte vy? Napíšte mi váš názor do komentára. Budem rada, keď ma podporíte lajkom, ak sa vám moje video páčilo a teším sa na ďalšie zaujímavé video. Ďakujem.